Čo vlastne odlišuje tie ženy, ktoré dosiahnu v podnikaní to, čo chcú, alebo tie terapeutky, čo naozaj dosiahnu ten plný VR, od tých ostatných, ktoré skončia ako neúspešné, alebo ktorým sa nedarí. Každá terapeutka má občas strach. Strach, že nevie, čo robiť. Strach, že sa jej nebude dariť. Ale tie, ktorým sa neskôr začne dariť, to sú tie, ktoré sa v týchto chvíľach proste nezastavia. Ktoré necítia istotu, ale aj tak urobia ten malý krok za tou svojou víziou. Tie ženy, ktoré niekedy neskôr možno uspejú, to sú tie, ktoré zostávajú v pohybe. Tie, ktoré nemajú tendenciu vrácať sa do toho, čo je známe. Všetko nové je neznáme. Všetko neznáme je desivé. Tak to proste je. Cítime sa v tom nepohodlne. Ako náhle sa dostanem do inej fázy, ako náhle proste vystúpim z toho komfortu, tak je to ako keby ma niekto hladil proti srsti. Je to nepohodlné. A veľa žien si tak potom povie, toto nie je pre mňa, ja to tak necítim. Ale tá žena, tá terapeutka, ktorá sa rozhodla pre úspech, tá sa nevracia späť. Aj keď je to nepohodlné. Pretože keď sa cíti nekomfortne, vie, že je to treba. A tak robí to, čo je treba. Ona vie, že teraz je to nekomfortné a že časom to bude OK. Táto žena nehľadá potvrdenie mimo seba. Zo začiatku áno, zo začiatku všetky pozeráme na to, čo robia ostatní. Či je správny ten alebo onen krok, či v určitom, či robím to, čo sa ako keby má, či zapadám do toho ostatného, toho kolektívu tých terapeutiek. Ale v určitom momente príde zmena. Zrazu si uvedomí a zrazu prestane táto žena čakať na potvrdenie. Vie, že jej úlohou je len konať, len ísť tým smerom, ktorý si vytýčila a to potvrdenie príde neskôr. Začne konať z miesta, kde sa opiera o seba samu. Ona chápe, prečo to robí. Chápe, čo robí a už nepotrebuje, aby jej niekto druhý povedal, že môže. Prevezme zodpovednosť. Táto žena plne preberá zodpovednosť za to, čo robí. Už nečaká, že druhý jej vytvoria podmienky. Proste koná tak, ako sa práve teraz dá. A najmä táto žena vytrvá dlho. Tie terapeutky, ktoré uspejú, sú tie, čo vytrvali. Možno sa snažili dlho a nikto o nich nepočul. Možno sa nejaký čas cyklili na mieste. A potom príde moment, uvedomenie, pochopenie, podpora, pomoc, kedy sa niečo zmení. Zrazu sa začnú hlásiť klienti. Aj keď ono to nie je úplne zrazu, ono to nie je úplne z nenazdajky. Len to tak vyzerá zvonka. A odrazu si tí klienti začnú dávať medzi sebou echo. Zrazu je o nej počuť. Zrazu je viac možno na tých sieťach. A ono sa to nestalo zrazu. Za tým všetkým je práve tá práca tých minulých rokov. Tá dlhá práca, ktorá nebola vidieť.